hovorím o mojom ujovi, lebo keď hovorím o ujovi, tak to nikdy nie je od veci. Áno. Tak nikdy v živote v Hamburgu nebol. Ale s takýmito výkrikmi má svoju skúsenosť. Raz išiel strašne neskoro noci možno okolo cintorína a zrazu počuje taký zúfalý výkrik. Niekto jačal tak, jak podobne a Ujo sa strašne prelakol a pýtal sa, Duchu Svätý, čo chceš? A potom sa z toho cintorína ozvalo, papier! Extaticky. No, tak na tento preduchomnilý prípad by som chcel nadviazať, že ono sa to deje aj v inej sfére. Človek má pocit, že je niekde inde. Ja som minule mal zapnutý televízor. Televízor. A myslel som, že ide nejaké porno. A to bolo nejaké semifinále tenisové. Šarapová hrala s niekým iným. A keďže som to nevidel, ja som počul... A na druhý sa... Ja už som sa teda išiel pozrieť, čo to je. A to sa tieto dve tetušky mladé a naháňali loptu. A také, koľko erotiky v tom je. Strašné, no. Vyzeral to ako lesbický sex. Už neviem, aký, ale... Vieš, čo ja predtávam? Vždy nakoniec gemu sa ozvalo, hurá! Ja nie skončím. Ale ako ty vieš dobre tieto zvuky napodobne? No tak ja som hrával tenis, vieš?